Každý deň dávame zo seba tak veľa. Práca, stres, termíny. Ale niekedy nám niekto pripomenie, aby sme sa zastavili a prijali starostlivosť. Miesto, kde začína cesta k vnútornej rovnováhe. Darujte liečivý dotyk. Osobné darčekové poukazy na ajurvédsku masáž s menom a prianím od srdca. Cítim sa ako nový človek, všetky starosti a napätie sú preč.